Dnes to používa napríklad Tesla, ale používajú to už aj Číňania. Číňania takmer dominantne LFP majú. To ma doviedlo k otázke, v akom procese je baterkáreň v Šuranoch. Ale treba si uvedomiť, že hodnota dnešná v elektromobile je okolo 30 až 40%, ktorú tvorí batéria. Ste spomenuli, že teda primárne pre Volkswagen to bude? A myslíte si, že príde technológia, ktorá bude ešte lepšia než elektromobily možno? A pomohlo by Slovensku, keby my sme si vyrábali vlastné batériové články? Tak myslím si, že ak by sme tie batériové články nevyrábali, tak vedeli by sme ich bez problémov doviesť od susedov, od Maďarov alebo Poliakov. Teda tam sú fungujúce veľké gigafactory na batérie, ale treba si uvedomiť, že hodnota dnešná v elektromobile je okolo 30 až 40%, ktorú tvorí batéria. Tá hodnota veľmi pravdepodobne klesne ku 20%. Ale si predstavte, že 20%, keď zrazu budete dovážať, a doteraz ste si boli schopní to vyrábať tu, v prípade napríklad motorov, tak je to veľká časť, ktorú zrazu, o ktorú prídete. No a to je to HDP, ktoré nám môžeme potenciálne klesnúť. My sme to vyrátali približne. To môže byť niečo cez 1% HDP, nie že hodnoty v automobilovom priemysle, ale HDP, o ktorú by sme mohli prísť, ak by sme si pre naše automobily aspoň veľkú časť tých batérií nevyrábali na Slovensku. No a to ma doviedlo k otázke, v akom procese je baterkáreň v Šuranoch? No tak to by bola dobrá otázka na investora, čo je Gotion Innobat Batteries, mimochodom tiež člen SEVA. Detaily projektové vám nepoviem, lebo však to je, treba sa opýtať ich, ale v princípe tá baterkáreň vyzerá, že v roku 2027 by mala byť spustená. EIA, ktorá teraz prebieha, verím, že skončí, neviem presne, aký majú harmonogram, ale podľa mňa okolo leta, alebo možno po lete tesne chcú skončiť, ale to teraz naozaj opýtajte sa investora. A dôležité je, že v roku 2027 by mali spustiť výrobu, čo je to, čo potrebujeme, lebo v prípade napríklad Gotion Innobat v Šuranoch je to výroba batérií litium-ionových, ale ešte špecificky chémia litium železo fosfát, to je LFP skrátené, a to sú práve batérie do tých elektromobilov, ktoré mali byť tie masové. Majú, myslím, že dodávať pre Volkswagen, a to sú tie elektromobily, ktoré vlastne majú byť citeľne prístupnejšie pre bežných ľudí. Dnes to používa napríklad Tesla, ale používajú to už aj Číňania. Číňania takmer dominantne LFP majú, lebo aby mali teda predstavu diváci, do akej miery sú v batériách detálne, a teraz SEVA sa tomu venuje. Myslím, že moji diváci sú v obraze? Vyznajú, dobre, tak nebudem teda vyzvedľovať, ale NMC, nikel, mangan, kobalt, sú vlastne tie štandardné, ktoré používame dnes dominantne, a LFP nám chýba, v Európe sa nevyrábajú. Spúšťajú sa v výroba v Španielsku, pri Valencii a teda aj na Slovensku, dúfam, a proste treba ich. A ste spomenuli, že teda primárne pre Volkswagen to bude? Alebo na začiatku? Myslím, že to oni aj deklarovali, že aktuálne majú vykúpenú tú výrobu pre Volkswagen, a myslím si, že aby som teda nešiel úplne do detailov, lebo fakt sú to otázky pre investora, teda Gotion Innobat Batteries, ale myslím si, že ten dopyt od Volkswagenu je vyšší ako tá prvá etapa 20 GWh ročne má vyrábať, takže rovno plánujú aj tú druhú, tých 40 GWh, čo je obrovská inak masa. Aby si vedeli inak diváci predstaviť, že Európania vedia urobiť batérie. Hej? Jedna vec je urobiť ich v laboratóriu a proste malej škále, alebo pri výrobe, povedzme, megawatovej výrobe alebo stovkách megawattov, ale Číňania sú naozaj majstri, zvládli to veľmi dobre v gigawattovej škále. Proste veľmi dôležité je, že keď väčšinu nákladov pre výrobu batérií tvorí materiál, batériové materiály, tak vy vlastne potrebujete optimalizovať tú výrobu čo najlepšie a mať čo najmenší odpad. A keď dosiahnete odpad v desiatkách percent, ako sa to údajne v úvodzovkách podarilo Nordvoltu, preto jeden z dôvodov asi prečo skrachoval je, tak vy potrebujete dostať ten odpad do úrovne pár percent alebo 1%. Bo keď to vyhodíte všetko a desiatkách percent, tak nikdy nebudete
v kladných číslach. Takže toto napríklad Číňania vedia veľmi dobre urobiť a majú nielen, že ten prvú časť, pokročilé batérie, nové materiály a tak ďalej, nemusím ísť do detailov, ktoré solid state, takže batérie s pevným elektrolitom, rýchle nabíjanie, extrémne rýchle, vyššia energetická hustota a tak ďalej, tak vedia aj tie batérie vyrábať vo veľkých škálach a toto robí práve to, prečo sú takí dobrí. A budú vyrábať aj pre fotovoltiku batérie alebo iba pre elektromobily? Myslím, že áno, pretože ak dobre viem, tak Inobat, ktorý je zase ďalším členom SEVI, tak už teraz vyrába vo voderadoch batériové úložiská, lebo Gotion je veľkým výrobcom aj batérií pre battery storage. Takže druhá inak veľká téma, ktorá sa v batériovom priemysle rozvíja a ide raketovým tempom, je vlastne obrovské kontajnerové batérie, ktoré práve slúžia na tie podporné služby a na podporu distribučných sústav. A Gotion sám o sebe vyrába teda články aj pre battery storage, BESS sa to volá, aj Battery Energy Storage Systems. Takže predpokladám, že budú vyrábať aj preto, ale teda ja neviem úplne detaily. Myslím, že Gotion má v Nemecku Göttingen, alebo kde? Görlitz, niečo na G to bolo, už takúto fabriku. Takže na batériové úložiska. A čo sa týka druhého života batérie, na Slovensku vieme spracovávať? Viete čo, vrátim sa do pionierskej doby, keď sme zakladali SEVu a keď, povedzme, to boli tie Meru 8 roky pre nás, pionierské a exotické až, vtedy sa veľmi hovorilo o Second Life. Hej? Pretože sme si mysleli, že to je relatívne jednoduché a tak ďalej, ale stále viac a viac je ten smerom k recyklácii a poviem aj prečo. Second Life je super myšlienka, len je hrozne komplikovaná, lebo vy vlastne, keď tú batériu dostanete z toho auta, tak musíte zistiť, ktoré články majú akú kapacitu, ako sú proste, v akom zostatkovom stave sú. Niektoré musíte vyhodiť, alebo musíte zrecyklovať, pretože nemôžete zobrať celý pack úplne unblock. A je to relatívne komplikované. Hej? A zároveň batérie sa stali tak lacnými, proste, môžem povedať čísla, ale sú proste brutálne lacné. Oproti roku 2010, aby sme teda boli úplne presní, bola kWh battery packu na úrovni niečo cez $1,400, hej? Čiže 450, ak si dobre pamätám. Dnes, v roku 2025, bola cez $100 tá kWh. To znamená, že to kleslo o vyše 90%. A vlastne vy máte tú potrebu to predĺžovať, keď tá technológia je vlastne extrémne drahá. Tým, že klesla cena batérií. Tým, že výrazne tá batéria je dlhšie v tom elektromobile, ako sme si mysleli. Možno niekedy v 2015 sme predpokladali, že to bude 7 rokov, 8 a dopol, lebo však tak to bolo v mobiloch. Nie je to tak. Proste tie elektromobily držia 300-500 tisíc kilometrov, hovorím teda o batériách. A vlastne keď si teraz pozriete, tak bratislavskí taxikári si dovezú úplne bežne Teslu z Holandska, ktorá má 300 tisíc kilometrov. Minule sa mi jeden chválil, že už má druhú, tá predtým 500 tisíc mala, teraz má 300 tisíc a mu to jazdí úplne skvelé. To znamená, že je zrejmé, že tie batérie vydržujú oveľa dlhšie. Takže vlastne oni nepotrebujú ani ten Second Life. A tretí dôvod, prečo to je komplikovanejšie s tým Second Life, je, že recyklácia výrazne sa posunula dopredu. Výrazne väčšie výnosy spätné, že ak si predstavíte, nie je problém dosiahnuť 95% návratnosť materiálov z batérie, tých aktívnych. Dokonca je to aj z legislatíve vyžadované, 92 až 95 podľa toho, ktorý musia pozrieť diváci. Ale je myslím, že ich 5 a proste záleží o tom. Tak to je legislatívo požadované, koľko musíte vlastne recyklovať. A teraz keď si toto dáte všetko dokopy, recyklácia, veľa projektov, ktoré sú ani dokonca nevyužité, lebo tie batérie nie sú, lebo sa nevracajú tak, ako sme si mysleli, lebo dlho vydržia. Tak Second Life to má ťažké a myslím si, že bude to tak skôr okrajová záležitosť. To je môj taký pocit. A ktoré technológie si myslíte, že ešte môžu posunúť tú elektromobilitu ďalej? Všetky, ako doslova, že všetky, lebo batérie sú, to, čo nás čaká v batériách, doteraz sme zažili naozaj revolúciu, ale keď sa pozriete na to, kam sa posúvajú,
najmä teda čínsky výrobcovia, v rýchlosti nabíjania, takzvané C, v energetickej hustote, ktorá sa dokonca aj na tých dnešných zlepšuje ďalej. Nehovorím o nových materiáloch alebo o tzv. Solid state batteries, to sú teda s tým pevným elektrolytom. O tom, že vlastne batérie s pevným elektrolytom sú prvé komerčné nasadenie 2027, 2028, to je za chvíľku. Takže batérie zažijeme prudký rast ďalej. Dôležité je, že elektromobily sa vedia ďalej zefektívňovať aj s zlepšovaním pohonu. To si ľudia neuvedomujú, ale nie je to iba o batérii väčšej a energeticky hustejšej, to znamená, aby som mal ten dojazd ďalej, preto lebo mám väčšiu batériu a lepšiu, ale je to aj o tom, že menej míňam, to znamená, že je efektívnejší pohon. Keď si pozrete napríklad Schaeffler na Kysuciach, ktorý vyrába, alebo to vyvíja, alebo tam aj R&D centrum veľké, ale vyrába pohonné jednotky, ktoré sú optimalizované 3 v 1, 4 v 1, nechcem ísť do detailov, a dokáže dosiahnuť zvýšenú efektivitu nie že v jednotkách percent, ale desiatkách percent, myslím, že 20-25%. A toto, keď si premietnete, tak vlastne to auto má zrazu menej žerie v úvodzovkách. Hej? A to vidíte teraz v nových autách, že napríklad Mercedes, keď sa pozriete na spotrebu, on nejde preto, nemá taký dojazd len preto, lebo má lepšiu batériu, ale má menšiu spotrebu. A toto je obrovský potenciál elektromobility, kam sa to bude smerovať. A čo je ešte ďalší potenciál, a to si ľudia zatiaľ neuvedomujú, je naozaj tie software definované vozidlá, že elektromobily sú primárne software definované vozidlá z rôznych dôvodov, nechcem ísť do technických detailov, a takmer výhradne, teda dokonca by som povedal úplne výhradne, sú to autonómne autá, ktoré sú elektromobily. To znamená, že elektromobilita je veľmi tesne spojená práve s týmto trendom software definovaných vozidiel, ktoré vám dávajú obrovskú príležitosť na aktualizácie, ale nielen aktualizácie, ale proste cez duch, teda myslím, hej, over the air sa to volá, ale aj na množstvo iných vecí, ktoré proste si doteraz neuvedomujeme ešte. Proste si predstavte mobil, iPhone v roku 2008, alebo kedy sme mali, tuším tak, vtedy sme mali jednoduchý iPhone, kde bolo základné aplikácie, všetci sme sa tešili, lebo teraz proste super, nie? Kam sa dostal iPhone za tých, neviem, 10 rokov alebo 15, koľko to tam vychádza. Používame ten mobil na veci, ktoré sme si v roku 2010 určite nepredstavovali, že budú používané. Hej. Takže toto bude aj auto. A dôležitá vec je, že ten elektromobil je základom pre SDV, Software Defined Vehicle. SDV je základom a mozgom pre autonómne vozidlá, ktoré my na Slovensku ešte nevnímame ako trend. Ale pozrite sa do Číny a pozrite sa do Spojených štátov amerických. Odhady hovoria, že v roku 2040 väčšina hodnoty v aute a v autonómnom priemysle bude v digitálnych technológiách. To je presne toto, SDV a autonómne vozidlá. Takže toto je elektromobilita, ktorá je vlastne základným hardverom pre všetky tieto trendy. A teda ja si myslím, že nás čaká ďalšia, ak nie revolúcia, tak výrazne rýchla evolúcia proste technológie. Však aj WeRide vlastne ide s pilotným projektom. My sme ako jedna z prvých krajín v Európe. WeRide má ešte v Zágrebe už spustili. Vlastne, áno, WeRide tam je, tuším, Nepony AI. Aby sme nešli do detailov, je niekoľko týchto poskytovateľov v Číne a teda jeden je WeRide, druhý je Pony AI. Presne o tomto som hovoril presne, že spolupráca automobiliek, že my používame v dobrých partnerstvách technológie z Číny a nie je to iba o batériách, je to práve napríklad o atomnej jazde, je to o vysokých stupňoch asistencie pre vodiča. Ľudia neviem, či vedia, ale proste od 1 do 5 tie úrovne autonómie aktuálne bežne sú 2 u nás na Slovensku. Akurát, že v Číne, napríklad WeRide, má úroveň 4, to znamená, to je to ľudovo povedané robotaxi. Hej? A keď sa pozriete na robotaxi, žiadne robotaxi nie je iné ako elektromobil. Úplne prirodzene, lebo tam je rôzne technologické synergie a plus to nikto neuvažuje nad spalovákmi. Takže inak povedané, to sú všetko stavebné kamene preto, aby ste mohli budovať
takú tú celú hodnotu moderného automotív a mobility. A bez tej elektromobility ťažko budete budovať pokročilé úrovne autonómie. Plne súhlasím. A môžeme sa pozrieť na aktivity SEVI. Organizujete aj e-fleet day, čo je napríklad elektromobilita pre firmy. Tak možno stručne, že SEVA je vlastne Združenie právnických osôb, ktorá má takmer 80 členov a mimochodom my nevnímame elektromobilitu ako autá, nabíjačky, ale je to široký ekosystém, však sme si o tom doteraz hovorili veľmi, veľmi veľa. Takže sú to samozrejme automotív, importéri a tak ďalej, nabíjačkari, ale rôzne typy služieb. Takže si predstavte od platby a poistenia až po leasing a tak ďalej. A dôležité je batériový stream, lebo ten chceme proste podporiť. Z niektorých členov som už spomínal v batériovom priemysle. To, čo my riešime, je vlastne podpora primárne elektrifikácie v korporátnych flítoch, lebo tam sa naozaj predávajú tie autá v rôznych segmentoch od 80 až 90% všetkých elektromobilov predaných na Slovensku ide do firiem. Máme niekoľko takýchto podporných programov. Jeden samozrejme sú podujatia ako e-fleet day, čo robíme spolu s mojou Elektromobil.sk, kde vlastne evangelizujeme. Jednoducho je to koncept podujatia, kde to nie je konferencia iba a tá konferencia sa strašne snažíme, aby dala tomu divákovi, poslucháčovi niečo nové a nejaké reálne skúsenosti a tak ďalej počas celého dňa. Ale je tam samozrejme veľmi silný aspekt, vyskúšam si ten elektromobil. Tam na tom parkovisku, robím to v Šamorine, v Ex-Bionics, obrovské parkovisko, chodia, sparkujú celé parkovisko v rôzne značky a 70-80 elektromobilov, modelov, nie že počet kusov, ale modelov si viete vyskúšať rovno v ten daný deň. A tretia vec je samozrejme networking, lebo my keď sme začali budovať, keď sme začínali so sebou, som hovoril, že nás bolo 4-5 firiem, čo sme to založili. Potom sa to rozrastlo, boli sme natešení, že 20, potom 30 a tak ďalej. Ja osobne som poznal úplne všetkých až do roku, neviem, 2021 alebo koľko, 2 možno, ale je skvelé, že ja tých ľudí dnes už nepoznám na tej konferencii, teda poznám mnohých, ale nie všetkých, takže to je dobrý znak toho, že keď vám príde 700 ľudí proste za ten deň, tak sa to asi rozvíja, hej. Mohlo by sa rýchlejšie mimochodom, ale rozvíja sa to organicky. Takže toto je jeden klasická ukážka, ako to robíme, ale tých podujatí a typov podujatí je viacej, samozrejme aj pre členov, iba vyslovene exkluzívne pre členov, ale čo je dôležité, my sa snažíme aj ovplyvňovať vlastne ekosystém, ako to voláme, legislatívu. Proste rôzne zákony od formy podpory a daňových nástrojov, ale aj hasičí, stavebné konanie, podpora heavy duty vehicles, to znamená ťažké nákladné dopravy, lebo to u nás zatiaľ je akože v predstavách ľudí asi nie je, ale Holandsko, Nemecko, Francúzsko a tak ďalej sa to proste rozvíja. Bavíme sa o iných proste legislatívnych témach, ktoré proste potrebujeme spraviť. A cítite podporu zo štátu? Viete čo? Cítime v strašne slabú. Akože na to, aká to je obrovská téma pre Slovensko, pretože tu mám proste atomový priemysel, tak to, čo sme mali robiť, je strašne veľa. Je to my máme, akože ako to voláme, že elektromobility na cestách. Raz chceme viacej elektromobilov, lebo je to dobré pre nielen životné prostredie, ale aj ekonomiku a zároveň aj pre tie mnohé iné veci, ktoré sme si synergicky spomínali. Ale potom samozrejme elektromobilita v továrniach. A keď si mám predstaviť, čo by sme všetko mali robiť, aby sme proste zvládali tú transformáciu v automobilkách alebo u tých subdodávateľov, tak robíme akože na škále 10, čo 10 je najlepšie, tak robíme, neviem, 1,5 alebo proste strašne málo. Hej, že, a plus ešte veci, ktoré veľmi aktívne bránia tomu rozvoju. Hej. Typicky napríklad to URSO, regulácia. Proste neurobíme to tak, aby sme podporili tie nové technológie, lebo rôzne dôvody prečo. Môžeme povedať prečo. Prekážkový beh. Myslím si, že my sme prežili strašne veľa. Prežili sme niekoľko premiérov, ministrov hospodárstva, aj predsedov URSO a tak ďalej. Prežijeme aj toto. Hej? Ale
Dnes, keď si všimnete na tie trendy, keď sa pozriete na tie trendy a keď si všimnete, čo zažíva Nemecko, a kde my sa rozprávame o tom, že Ježiš, ako Nemci to majú na nič, lebo tam proste nestíhajú tým Číňanom a tak ďalej, tak sa seba kriticky pozrieme na náš stav, že proste, keď Nemci majú problém, tak asi my máme, že násobne väčší problém, alebo o niekoľko rádov väčší problém, lebo my nemáme tu ten vankúš silnej ekonomiky, nemáme vankúš ani len tých silných hráčov s R&D kapacitami, hoci slabším niekedy, alebo v niektorých prípadoch ako Číňania, ale stále je to výrazne lepšie ako na Slovensku. To znamená, že keď my chceme prežiť, tak proste musíme zapnúť vyššie rýchlosti. Ja som skeptik, že to ide z pohľadu, akože teraz to nejde. Že máme protivietor v ekonomike z pohľadu opatrení rôznych daňových a tak ďalej. Proste u nás je výroba drahšie ako v Španielsku. Čo vám na to povedať? Tak keď máte koncern, ktorý má 20 závodov v Európe a rozhoduje sa, kde tam nový model dá, no tak tie závody súťažia. A proste povedia, tento model vám vieme vyrábať jeden kus za toľko. A druhý závod v Španielsku, Portugalsku, kdekoľvek povie, a to my vieme za toľko, hej. Tento šéfstvo, headquarter niekde vo Wolfsburgu alebo kdekoľvek v Paríži sa rozhoduje. Ekonomika je veľmi silná. Stabilita, politické prostredie, obrovská téma. Proste teraz sme na tom zle. Jednoducho, to si povedzme otvorene, je, že tá dôvera tých investorov, však to nedávno som čítal prieskum obchodných komôr, kde proste tí investori strácajú dôveru a strátili mnohom dôveru a nechcú investovať. A to si nepredstavme teraz, že sa to stane, že zavreme celú automobilku. Ale tá automobilka neinvestuje. Keď neinvestuje, tak postupne sa stáva menej dôležitou v tom celom systéme tých závodov. Vyrába, alebo začne vyrábať modely, ktoré sú menej future-proof, to znamená do budúcnosti stabilné, ktoré sa obmieniajú. Budú tam možno modely, ktoré sú udržbavé, hej, to znamená, že potrebujeme ich ešte vyrábať pár rokov, lebo proste rôznych dôvodov, ale no. A zároveň nové projekty v subdodávateľskom reťazci, hej, že potrebujeme, no, nejde to. Nulové alebo ako veľmi, veľmi nízke investície. Dokonca aj so susednými krajinami, ak sa porovnáme, tak sú výrazne nižšie. A čo sa týka vašich projektov, na čom momentálne pracujete? Pracujeme napríklad na spustení SEVA Elf klubu. To je náš certifikácia firiem, ktoré sú priateľské k elektromobilite, ktoré vlastne my certifikujeme, dáme im vlastne taký certifikát, že na tri úrovne, kde im ukazujeme, čo by mohli robiť, aby elektrifikovali svoje flotily a stavili nabíjačky a tak ďalej. A chceme z tohto urobiť už aj aktívny klub, ktorý sa bude stretávať, ktorý sa bude navzájom evangelizovať, zdieľať informácie a tak ďalej. Takže napríklad toto je SEVA Elf klub, ktorý chceme rozšíriť. Robíme rôzne legislatívne iniciatívy teraz, modernizačný fond. My máme zázračnú schopnosť na Slovensku vyhýbať sa možnostiam čerpať eurofondy v rôznych širokých škálach. Teraz eurofond znamená európske peniaze. Brusel nám opakovane dáva možnosti z rôznych fondov podporiť trh. A nie na nabíjačky, ale aj vozidlá. A iné veci, proste klastrovanie, podpora R&D a tak ďalej. Máme zázračnú vlastnosť nepoužiť ich. Takže aktuálne chceme, aby, a pripravili sme takú iniciatívu z modernizačného fondu, tak ako iné krajiny sme spustili schému na dotáciu nákladných vozidel bezemisných. Aktuálne bezemisné sú na 99,9% elektromobily, kde všetci výrobcovia majú už desiatky modelov, ktorátali cez 40 modelov, ktoré si dneska viete kúpiť, a elektrifikácia nákladných vozidiel je obrovská téma v zahraničí, najmä teda na západ od nás, ale napríklad aj v Poľsku a v Česku. V Poľsku minulý rok a v Česku od tohto januára spustili práve podpornú schému z modernizačného fondu, to je Európska únia, to je modernizačný fond EÚ, kde si vedia dopravcovia získať dotáciu na rozdiel medzi elektrickým a dízlovým kamiónom. Tam je väčší rozdiel, nie to je povedzme takmer rovnaká suma, alebo len mali o niečo vyššie ako pri osobákoch. Povedzme je tam dvojnásobok alebo 2,5 násobok, pretože tých kamiónov je stále málo a tak ďalej. Takže ten
efekt toho veľkého tých úspor z rozsahu tam ešte nie je, ale ide to milovými krokmi. A čo je dôležité je, že vytvára sa tlak veľkých zadávateľov dopravných výkonov, predstavte si veľké korporáty, potravinárstve, automotíve a tak ďalej, a chcú, aby ich dopravcovia mali vo flotilách aj bezemisné vozidlá z rôznych dôvodov, nechcem ísť do detailov. Poliaci práve preto, Češi ako reakciu na Poliakov zaviedli práve túto dotáciu, aby si to tí dopravcovia v úvodzovkách ošahali. To znamená, naučili sa s tým jazdiť, aby dokázali tie kamióny správne nabíjať, lebo je rozdiel, keď si natankujete za takmer rovnakú cenu naftu kdekoľvek, lebo oni to proste natankujú, hej. Elektrina viete veľmi variovať a dokonca výrazne šetriť, keď to nabíjate na správnom mieste, v správnom čase, tak ďalej. Toto všetko sa musíte naučiť. No a chceme toto, aby sme spustili Modernizačného fondu a radi by sme to presadili, takže máme takúto iniciatívu. Ale máme viac iniciatív s hasičmi. Proste potrebujeme zjednodušiť alebo aj minimálne sprehľadniť povolanie nabíjačiek v budovách. Je aj na základe našej komunikácie s ministerstvom dopravy a pripravená novela zákona o energetickej efektivnosti budov, ktorý schválila vláda, takže na jeseň určite bude schválená aj v parlamente, kde sa výrazne sprísňuje a zvyšuje počet nabíjačiek, ktoré sa musia budovať v budovách rezidenčných alebo iných garážach. Takže toto sú všetko veci, ktoré proste treba spustiť. Zjednodušenie stavebného zákona, strašne komplikované je povolovanie nabíjačiek. Ešte komplikovanejšie ako kedysi, keď bol ten starý zákon a tento to mal zjednodušiť. Energetika, proste smart charging, software definované vozidlá a autonómia, to sú tiež témy, ktoré my riešime, takže tých iniciatív je veľmi, veľmi veľa. A by som sa tak osobne opýtala, že aká bola vaša cesta k elektromobilite? Aký bol ten váš podnet, ktorý ste prešli do spaľovacieho auta? Tá cesta bola od roku 2010, ako som spomínal, vtedy sme postavili, neviem, či prvú nabíjačku v Bratislave. V tom som bol nejak zaangažovaný a potom sme sa to proste rozvíjali. Videli ste, že to začalo v Európe. Samozrejme sme boli exoti. Ako pionieri aj na Slovensku zvlášť exoti. Tí sa ešte jazdilo na takých tých nákupných vozíkoch od Citroenu a Peugeotu, ktoré nedošli do Viedne, alebo možno došli a museli sa to tam nabiť, aby si to dostali naspäť. Budovali sa prvé nabíjačky na rôzne také prvé projekty, keď boli prvé 4 rýchlo nabíjačky, sa všetci tešili. Samozrejme, založili sme potom Sevu a išlo to rýchlejšie. Veľmi to samozrejme zrýchlilo po covide, proste z rôznych dôvodov. Ja som veľmi aktívny užívateľ elektromobilu. Mám to veľmi rád. Mimochodom, keď som mal spaľovák, tak som jazdil menej. Neviem, prečo elektromobil je návykový na jazdenie. Že je fakt my to isté. Zábava. Ja veľa viacej cestujem, odkedy máme elektromobil. Aj to inak ľudia fakt, že nevnímajú možno a sa boja o toho dojazdu a tak ďalej. Ja to vôbec neriešim. Napríklad teraz sa môj elektromobil nabíja. Dokonca mám pocit, že mi pípol, že už je nabitý na hodinkách. Som cítil. Takže proste je to jednoduchšie. Vy vlastne ten elektromobil máte flexibilnejší. Keď si to tak uvedomíte, ktoré naftové auto môžete počas vášho rozhovoru vo videu nabíjať, ktoré auto naftové môžete uvažovať nad tým, že by som ušetril na nafte, keby som tankoval o 9:00 večer a automaticky a nemusím o to mať starosť. Alebo také, že by mi aj zaplatil niekto za to, že to auto nechám na tej čerpačke a proste robte si s tým, čo chcete a teda môžete mi zaplatiť za to. Tak toto je pri tom smart chargingu. To auto prešlo strašnými, a teraz hovorím, nie jedno konkrétne, ale ten elektromobil prešiel naozaj obrovským vývojom. Technologicky sa výrazne posunul. Tie auta, ktoré sú dnes v ponuke, a 2025 bol podľa mňa dosť zásadný rok, lebo sme videli aj veľa nových modelov, malých, stredných, tie auta sú dostupnejšie, aj
lacnejšie, to si ľudia neuvedomujú, ale sú lacnejšie. V mnohých kategóriách je to rovnaká cena ako proste medzi spaľovák a elektromobil, už nie je rozdiel. Takže je to pre mňa na jednej strane ten dôvod prečo je, že ja mám naozaj životné prostredie a klimatickú zmenu ako vážnu tému pre mňa. To znamená, že ja si nemyslím, že to je len tak. Dnes síce necítime tej verejnej debate, lebo to nie je moderné. Hej. Teraz je moderné konkurencieschopnosť a neviem, ekonomika, lebo proste je to tak. Politický a volebný cyklus je to. Hej. Aktuálne strany pripomínajú ekonomiku. Hej. Ale elektromobilita je o ochrane životného prostredia. To sa vráti. Za 5 rokov začnú zase mladí kričať, že naozaj my chceme žiť o 20 rokov a prežiť na tej planete. A kto to sleduje, tak jednoducho proste to musí vnímať. Takže toto je pre mňa hrozne dôležité. A dôležité je aj to, že ten elektromobil je technologicky absolútne špičková vec. Proste ak si porovnáte spaľovák a elektromobil, tak keď mi niekto povie, že ten spaľovák, okrem teda častá vec je, že teda vie dojsť vyše 1000 km alebo 900, hej, tak inak je to horšia technológia. Menej efektívna, menej zábavná, som si povedali aj, ale zároveň aj menej technologicky vyspelá. To znamená, že mňa to baví, hej, že to je proste, ja som vždy robil niečo v energetickej transformácii a baví ma proste tá elektromobil aj z pohľadu technológie a ešte navyše to, kam sa to ide rozvíjať a kam sa to rozvíja, to sme si hovorili, že to je šialené tempo a mimochodom podľa mňa byť mladým, tak tomuto sa venujem ako jedna z takých super aktivít. V elektromobiloch sa začína využívať AI. Proste automotív bude o AI práve kvôli tej autonómii, práve kvôli tým software definovaným vozidlám a to je proste základ elektromobil. A myslíte si, že príde technológia, ktorá bude ešte lepšia než elektromobil? Ja osobne by som bol nadšený, keď sme tu mali 5 technológií, ktorými vieme pomôcť planéte. V podstate aj vodík vie pomôcť planéte, ak je zelený. Problém je s vodíkom, keď sa konkrétne pozeráte na to, že vodík je hrozne komplikovaný od jeho výroby až po jeho spotrebu. Strašne veľa komplikovaných nástrah a samozrejme nad tým všetkým je problém s energetickou efektívnosťou vodíka. Proste, keď si toto všetko dáte dokopy, tak z toho hypu, ktorý sme zažili opätovne mimochodom, lebo vodík zažíva hype každých, 15 rokov, tak z hypu okolo roku 2000 ten vodík vymizol z tej verejnej debaty, ale nie len preto, lebo proste politici prestali o tom rozprávať, ale desiatky projektov, výroba, skladovanie a využívanie do vodíka, zvlášť doprave, zanikli. Veď sa pozrite na kedysi očakávané vodíkové čerpačky. Oni nie, že sa stavajú, oni sa zatvárajú v krajine ako Dánsko, Nemecko. Dokonca veľkí olejári, ktorí tu pôvodne chceli ako veľkú tému, zatvárali tie čerpačky. Takže podľa mňa vodík, a teraz ja nechcem robiť toho diablovho advokáta, v princípe by bolo skvelé, keď sme mali 7 technológií, na ktoré by nám pomohli, ale podľa mňa sa stáva niž technológiou v doprave. A keď sa pozrite na veľké forecasty, ktoré aktualizovali napríklad aj veľkí hráči z olového oil and gas, tak už ani oni veľmi neveria tomu, že tam ten vodík bude hrať v tej doprave úlohu a tú plnú elektrifikáciu okolo roku 2050-60 v celom svete v doprave vidia aj tí veľkí olejári. Takže neviem, či príde technológia, aktuálne je absolútny trend v elektrifikácii, mimochodom nielen v doprave. Odporúčam divákom, ak nepoznajú Liebreichov rebrík, a teraz aktualizovali aj Liebreichov staircase, to volajú teraz, Liebreich staircase, alebo electrification staircase, podľa toho si to nájdete. Presne vidíte, kde tá elektrifikácia je dnes už komerčne nasadená, kde sa brutálne rozvíja, kde to bude neskôr a tak ďalej. Takže elektrifikácia má hrozne veľa výhod. Od efektívnosti, bezpečnosti. Pretože dnes sa bavíme o tom, že tú elektrinu vieme vyrábať doma. A keď sa bavíme, že či budeme mať dosť benzínu, lebo proste jeden starý ujo napadne druhého, lebo proste z rôznych dôvodov a nevieme to ovplyvniť. A zrazu padá celý trh s dovozom ropy,
elektrina tento problém nemá. To znamená, že ten trend je od ekonomiky, životného prostredia, bezpečnosti tej celej ekonomiky a udržateľnosti je úplne jasný v prospech elektrifikácie. A dali sme peknú bodku rozhovoru. Ďakujem veľmi pekne. Bolo to veľmi príjemné rozprávanie a poskytli ste množstvo zaujímavých informácií. Ďakujem za pozvanie. A ďakujem pekne za pozretie videa. Krásny deň vám prajeme.